Ricardo. Po roku mohli Holíčania vítať účastníkov ďalšieho ročníka medzinárodnej súťaže automobilových veteránov. V sobotu 15. augusta na spiatočnej ceste z Bratislavy do Prahy sa posádky zastavili na jednej z prejazdových kontrol v areáli zámku. Úlohy organizátora sa opäť zhostili členovia miestneho klubu historických vozidiel. Je to určite v každom prípade pre nás veľká čest, že môže byť jedným spoluorganizátormi tohto vychýreného závodu tisícmi československých, ktorý má svoju veľmi dlhú históriu. Je to už druhý ročník, alebo teda štvrtý ročník, ktorý prechádza cez mesto Holíč pod záštitou aj klubu historických vozidiel. Takže určite je to pre nás veľká výzva. My máme len časovú prejazdovú kontrolu, to znamená, že sem prídu automobily, je tu časomiera, kontrolujú si čas, ktorý majú prejsť. Ako náhle ten ich čas príde, prídu k prejazdovej kontrole, dostanú razítko, my potvrdíme cez aplikáciu do systému ich štartové číslo, ktoré je odosielané potom ďalej na spracovanie a môžu pokračovať ďalej. Tohtoročná súťaž, ktorá sa niesla v znamení 125. výročia založenia automobilky Laurin a Clement Škoda a 110. výročia prvých expozícií Národného technického múzea, sa tešila jednej z najpočetnejších účastí. Prihlásilo sa do nej 116 vozidiel. Samotný ten princíp jazdy je absolvovanie tej trate z Prahy do Bratislavy a potom späť. Je to zhruba tých 1000 míl, ako aj v tom závode sa spomína. Jedná sa o prejazdy určitými prejazdovými kontrolami a sú stanovené časy, ktorými tie automobily majú prejsť. A pokiaľ teda dodržia tento čas, tak majú čo najbližšie možnosť vyhrať a umiestniť sa v jednotlivých kategóriách. Čiže je to o presnosti prejazdu v rámci časov, ktoré majú pridelené, aby ich absolvovali v prejazdových kontrolách. Holíčanom sa po roku opäť naskytla príležitosť vidieť naživo autá zvučných značiek. Tými najstaršími boli Bugatti Brescia z roku 1921, o rok mladší Bentley či Praga Alfa. Obdivovať mohli napríklad aj vozidlo značky LaSalle 520 Coupé z roku 1933 s obdivhodným obsahom motora 5277 kubických centimetrov. To je MG VA Speciál, je to prototyp z 38. roku, vyrobili sa jenom 3 kusy, pak začala válka a přestali vyrábět, fabrika dělala letecký motory. Takže je to jeden kus, který je tady v Česku, další je v Zagrebu, třetí je v Číně, co mám zjištěný. Je to originál, no. Má to 1600 obsah, motor OHV, už to má kapalinový brzdy, celá karoserie je hliníková, no a rychlost to má kolem 150, ale tak rychle jsem s tím ještě ani nejel. Je to Škoda 430 z roku 1929. V úpravě valník, což není sériová výroba, to auto bylo vyrobené jako sedan a předpokládám, že někde do roku 48 někdo ho upravil. Maximální možná rychlost, my jsme jeli 65 maximálně včera, když ten motor byl pořádně uhřátej, mělo by to asi víc, ale neskoušel bych to. Má to 1661 objem, čtyřválec je to, potřeba. Já to přesně nevím, ale odhaduju, že to může být tak okolo 13 litrů někde. K účastníkom tohtoročných 1000 mil československých patril ako jediný záhorák člen Holíckého klubu historických vozidiel Pavel Gregúrek. Dlhodobo sme tady mývali tú časovú kontrolu a býval sa na tej časovej kontrole, tak ma to tak chytlo, že si to idem skúsiť. Tak som to skúsil minulý rok poprvý raz a tento rok už jeden druhý raz. A s čím ste prišli tohto roku súťažiť? A s týmto BMW 320 model 1937 a je to moje jediné auto. Je to dovezené z Bulharska, je to ešte v takém pôvodnom stave. Tam je motor spravený, je to dvojliter, šestiválec, 45 koní, spotreba mi vychádza na tých 1000 mil zhruba nejakých 15 litrov na 100 km. Vďaka zastávke posádok so súťažnými vozidlami na Holíckom zámku mohli návštevníci zblízka obdivovať krásu historických automobilov a vychutnať si skutočnú veteránsku lahôdku.
Srdiečko určite je rozbušené, pretože takéto skvosty, ktoré sem prídu, či sú to Škodovky, Tatre, MG, automobilky nemecké, anglické, naše, je tu tá plejada veľmi široká, čiže určite sa na co pozerať, ale mňa teda osobne vždy zaujímujú tie auta, ktoré sú takým tým srdcom toho závodu. Jedným z nich je aj Aero Sport Coupé, ktoré má štartové číslo 14. Je to aerofa, ktorá bola vyrobená priamo pre účely tohto závodu a vlastne tá história sa ťahá priamo aj s týmto automobilom.